pretože Jana Krausa mám veľmi rada, je to fakt showman a doslova táto relácia sa mi páči, je aj populárna u iných ľudí a nie som tu poprvýkrát, takže som sa veľmi tešila a s veľkou radosťou som prijala toto pozvanie. Určite tú predstavu mám, pretože okolo mňa je teraz taký rozruch, čo sa týka hlavne porodcovania v X-faktore a rôznych pripomienok k tomu, takže určite sa pán Kraus na to veľmi teší, pretože verím tomu, že má v zálohe toľko otázok na mňa, že možno budeme mať aj málo času. Určite sa nejaká nájde, ale tá absolútne vyplynie z našej debaty, pretože ja som človek, ktorý je veľmi prirodzený a uvoľnený, takže ja to budem brať, ako keby sme sedeli niekde v obývačke a rozprávali sa úplne voľným spôsobom. Veľmi sa teším, teším sa, že si tu aj zaspievam, že ma doprevádza výborná kapela a vôbec sa teším na tú atmosféru. Mám rada veľmi live relácie, ktoré sú spontánne, ktoré sú doslova až neprichystané, kde vlastne ja som človek, ktorý je veľmi rád v živote prekvapovaný, takže teším sa na to prekvapenie, čo na mňa pán Kraus doslova vybalí.